No, našu fľašu. Fľašu Havany? No. Čo robíš? Ne Havany. Rásťo! Raba. Objektív. Mám vypnutý, mám ho zakrytý, že? Prečo išiel Adam s Cinkou sami dvaja v aute, keď si mohli s nimi? Ide do Budhača? Ideme do Budhača? Do ktorého idete inak? Čo? Do starého? Alebo do nového? Čo tam je? Je tam niečo? Je tam nejaký DJ dobrý. Muži zákona. Nejaké tie taxiky. Či vieš, je to Mercedes Bavorak. Čo to tam má prísť vlastne? Tak daj nám nejakú onu. No čo máš teraz? Ja to máš ten iPhone, prerobený na multiplex. Multiplex. 3D. 3D. Dve šošovky. Ježi. Hej. Fotku z toho, ono, Maro, to si akurát volá taxika preč. Hej, Svíňa. Si tam, svinia. Svíňa je tam. Má piči celý svet. Aj teba ty žumpoje. Ty točíš, že, ty buzi? To je strašné. Homo už. To je v piči s tým, to je multiplexom pojebaný. Piči je dvojlené 3D. Multiplexom ma tu točíš? Že si počiatočníka? Počo? Počiatok. Počiatka? To chcem vidieť DiCapria, to som zdal. Vieš, to točil? Ja myslím, že ono je, že... Inception. Nolana. Interception. No Inception sa volá film, nie Interception. Dobre. A režisér je Nolan. Nolan, ten čo robil Batmana. A je to tak. A keďže sa na to už pol roka, som zvedavý, jak Makier, lebo mal krásny trailer a DiCapria mám rád. Odkedy netočí pičoviny. Titanic. Od 93. mám rád. Či od 2003. Tak, sorry. To je ten, čo čas tak letí. Lejem si ten... Popol na hlavu.